Väčšina ľudí si neuvedomuje, aký brutálny nástroj majú na dosah ruky. Claude Cowork. A nehovorím o tom, že mu napíšeš otázku a on ti odpovie. To je level 0. Ja hovorím o tom, že mu napíšem jeden povel a on mi vygeneruje hotovú landing page. Z mojich vlastných skúseností, z mojich čísel, v mojom tone of voice. Viem vyklikávať celé automatizácie v email marketing software a vôbec fungovať ako môj zamestnanec na steroidoch. Je to preto, lebo má kontext a zadefinované procesy a skilly. Celý kontext mojej firmy, mojich ľudí, mojich projektov. Presne ten systém vám dnes ukážem, ako to funguje v praxi. Posledné 2 mesiace som toto budoval tak intenzívne, že sa mi nechcel ani spať. Vybudoval som 3 databázy, desiatky vlastných AI procesov, kontextovú pamäť na ľudí a firmy, či vlastnú vedomostnú bázu z celého môjho know-how. Výsledok je brutálny. Veci, na ktoré som predtým potreboval asistenta alebo celý tím, teraz zvládam sám na jeden povel. A to, čo vám teraz ukážem, nie je demo z prezentácie, je to presne to, ako dokážem operovať vďaka Claude Code a Claude Cowork každý deň. Poďme teda na to. Zapnem Loom a ukážem vám, čo viem v Claude robiť. Keď som začal pracovať s AIčkou intenzívnejšie, uvedomil som si, že bez poriadneho kontextu a AI o mne nebude vedieť dostatočne veľa, aby mi vedela naozaj pomôcť. Keď som pochopil, aký brutálne potenciálny nástroj Claude Cowork a Claude Code je, tak som vlastne urobil to, že som začal premýšľať nad tým, ako robiť naozaj že brutálny kontext. Zároveň dneska je to Claude, ale možno zajtra to bude zase ChatGPT, čo bude to najviac silné a najpotenciálnejšie pre nás na použitie. Tak som chcel niečo, čo viem využiť kdekoľvek. Na základe toho som si vytvoril Context Engine. A čo to vlastne je? Je to vlastne SQL databáza, ktorá je zaznamenané úplne všetko. A ja vám môžem teraz ukázať nejaký príklad, že čo napríklad odtiaľ viem vytiahnuť. Čiže dávam mu jednoduchý prompt, nech si nájde v kontextovej databáze moje brand farby, čo sa diskutovalo na poslednom meetingu o content managemente a nech mi nájde jednu najväčšiu prioritu na najbližší kvartál. Napíš stručnú odpoveď. Keď sa pozrite, on teraz začína vlastne púšťať funkcie, ktorou si volá z databázy výsledky. No a tu mi vyplul teda pekne moje brand farby. Vyplul mi zároveň, že tam mám aj inú vizuálnu identitu pre druhý projekt a content management meeting dal jasne, že čo sa ide diať, čo plánujeme urobiť a dal mi tu aj najväčšiu prioritu a to je content lead gen mašina, hej, kde som označil, že obrovský fail, že mi e-mailová databáza stagnuje. Takže to treba zmeniť. Takže vlastne, hej, že s týmto kontextom a o mnoho viac. Hej, je tam zapísaný každý jeden môj meeting, sú tam zapísané kontakty na ľudí, sú tam zapísané nejaké rozhodnutia, priebežné nejaké statusy, ktoré proste mu dám akože aj príkaz, že nech zapíše a tak ďalej. Takže je tam obrovské množstvo kontextu, ktorý sa neustále doplňa a tým pádom to slúži ako taký môj externý mozog. Ale zároveň je to brutálne praktické pri promptovaní. Každopádne okrem tohto kontextového context engine, jak to volám, som si vytvoril druhú databázu, ktorá vlastne slúži na zber alebo skladovanie môjho know-how. A to je vlastne obrovské množstvo textu, pretože ja robím rôzne lekcie, videolekcie, nahrávam podcasty, píšem statusy, píšem newsletter. To všetko systematicky nalievam do takého externého mozgu, ktorý je uložený vo vektorovej databáze. Volá sa to aj RAG databáza, čo znamená Retrieve Augmented Generation. A vlastne táto databáza v podstate je v jazyku AI, takže AI vie v nej veľmi efektívne vyhľadávať. A vlastne túto databázu používam na to, aby som vedel generovať content idei napríklad. Čiže teraz mu môžeme dať zase druhý prompt, kde mu poviem, že nech napríklad toto, použijem teraz Whisper Flow, nájdi v mojej RAG databáze, mojej knowledge base, tipy pre ľudí, ktorí chcú inovovať svoje produktové portfólio. Vypichni nejakých 7 praktických tipov a vypíš mi ich sem do konverzácie. Čiže on dostal do mňa teraz teda prompt a na základe toho on vie, že si má zavolať konektor. On sa najprv napol na Context Engine, ale teraz za chvíľku si sa volá nový konektor a ten konektor bude vlastne moja RAG databáza. On si teraz teda vytiahol z toho, čo som natáral v minulosti na rôznych fórach, miestach, že čo by mohli byť nejaké tipy a urobil z toho nejaký zoznam tipov. Možno niektoré veci by som trošku ináč povedal, ale je to takože solidný základ, s ktorým viem ďalej pracovať. Napríklad tak, že poviem mu, že zavolaj teraz newsletter HTML skill a vytvor z tohto hodnotný newsletter pre moju e-mailovú databázu. On teraz vlastne na základe tohto promptu vie vytvoriť newsletter. A to vám vlastne aj za chvíľu ukážem v inom workflowe, ktorý on ide. Ale teda hej, že takýmto spôsobom vlastne viem generovať idei na content, hotový content v podstate, alebo nejaký content na schválenie
na základe už toho, čo zaznelo z mojej strany a je to akože mega praktické na nejakú ďalšiu prácu. Dobre, tak newsletter je hotový. Keď sa na neho kliknem, tak to nejako vyzerá. On to asi pravdepodobne ešte trošičku doplnil. Zároveň našiel teda v kontextovej databáze pravdepodobne link na miliónovú evolúciu a booking page, tak ju dal, hej, a rovno ju pridal proaktívne do newslettera, aby tam bolo nejaké CTA na našu landing page, kde si viete booknúť call s mojim tímom. Čiže myslí to za mňa, má to informácie a tým pádom to vie robiť, že brutálnu robotu. Teraz môžeme skúsiť nejaké ďalšie veci z toho, hej, že kľúčom k efektivite v Claude je mať dobrý ten kontext, ale zároveň mať skilly. Skilly sú vlastne procesy pre AIčku. Ja ich mám akože vytvorených veľa a jeden z nich je napríklad to, že môžem mu povedať teraz takýto prompt. Zavolaj skill na vytváranie reelsiek na Instagrame. Myslím, že je to IG script creator a zavolaj LinkedIn post creator a napíš mi vlastne z tohto textu, ktorý si práve vytvoril do newslettera, text do Reelska na Instagram a celý scenár a rovnako aj LinkedIn status. On teraz na základe tohto promptu dokáže vytvoriť vlastne pre mňa Reelsko aj Instagram. Čiže posielam mu to a uvidíme, jak sa s tým pokoná a potom ukážem nejaké ďalšie use casey. Čiže po chvíľke som dostal teda túto teda scenár na Reelsko na Instagram, zároveň aj LinkedIn status, ktorý by sa dal použiť, možno trošičku upraviť a môžeme ísť ďalej. A vlastne ešte dokonca niekoľko uhlov na LinkedIn status môžem si vybrať následne. Hej? Čiže takýmto štýlom vlastne už zo skillov, ktoré mám nejakým spôsobom upravené na to, aby to robilo tak, jak chcem, aby som ja písal veci, tak vlastne vytvorilo hotové statusy. Čisto vlastne z mojho know-how. Celé sú to vlastne moje slova, moje myšlienky a len sú preoblečené trošičku. Hej? Teraz vám môžem ešte ukázať jeden zaujímavý use case a tiež použijem zase iné skilly a to bude takýto. Čiže použijem aj kontextovú databázu a ten prompt idem nadiktovať teda. Pozri sa do mojej kontextovej databázy, nájdi tam moje persony. Na základe toho, čo o nich zistíš, vymyslí z toho, čo viem, z môjho know-how, pozri sa do RAG databázy, vymyslí ponuku za 37 €. Mal by to byť keby self-liquidating funnel, to znamená, že všetko, čo dáme do reklamy, tak sa vlastne utrží. To znamená, že by to mohlo generovať platiace lídy zadarmo. Hej? A teda toto je tvoja úloha. Na vytvorenie tej self-liquidating offer použij Irresistible Offer Creator. Nepoužívaj Human in the Loop, chcem, aby si to celé vymyslel. A rovnako to vymyslíš, tak tomu vytvor aj sales pageu. No a mohol by som ho vyzvať, nech mi vytvorí aj nejakú sales sekvenciu na moju databázu, aj nech mi vyhodí nejaké reelska k tomu, alebo nejaké reklamy k tomu. Hej, že na všetko mám skilly a vedel by som to takto na jeden prompt povedať, ale nejdem ho zbytočne teraz týmto zaťažovať, kde mu toto pošlem a uvidíme, čo spraví. Ešte možno taký malý, také na orientáciu. Tu hore vidíte progress, čo ide robiť. Hej? Čiže on si teraz zozbieral persony a know-how z Context Engine a Knowledge Base. Teraz vytvára ponuku podľa 12-krokového frameworku, ktorý mám v skille Irresistible Offer Creator. Následne vytvára sales page, HTML, vyjára sa tady brandfarbách a uloží výstupy a zdieľa. Hej, to je jeho progres. Toto je zložka, v ktorej operujeme. A tu máme teda nejaké konektory, ktoré použil teda moje dve databázy. A tu sú skilly, ktoré používa, ktoré si zavolal. Hej? Čiže ty máš stále prístup, že je progres vlastne a s čím pracuje. Teraz tu to vytvoril teda nejaký, čo by tá offer mohla byť. Hej? Vymyslel, že nejaký diagnostický framework, PNL kalkulačku, portfolio audit framework, hej, že dal tu nejaké proste tipy a dáva tu aj tipy, ako sa to má volať celé. A teraz už ide začať robiť sales pageu. Dobre, tak máme to hotové. Môžem sa pozrieť na výsledok. Čiže za víkend budeš vedieť, prečo tvoj biznis nerastie. Hej, toto není pekné, hej, týchto 37 €, to by sme mu dali zmeniť. Čiže jasné, aj majster sa utne, hej, že treba mu potom akože to vyfeedbackovať, aby to upravil. A vlastne, hej, toto mám pripravenú v podstate sales page, ktorú viem ďalej s ňou pracovať a prípadne ju akože nasadiť do produkcie alebo upraviť ponuku, hej, musím sa zamyslieť nad tým, že či by to mohlo fungovať. Chcel som dať len ako keby taký sneak peek toho, že čo je vlastne možné, čo vie Claude spraviť na jednu session, na jednoduché prompty.
Samozrejme, že ja som spustil už s Cloudom niekoľko sales page, ktoré už urobili obrad 10 000 eur dokopy, s tým, že vždy som si ich upravil, vždy som tam nejaké feedbacky mu dával, alebo som nechal jeho prepísať priamo HTML-kom. Nech to vyzerá tak, ako si to ja predstavujem, nech to má v sebe také veci, ako si to ja predstavujem. AI nie je všemocná, ale vie nám pomôcť veľa vecami. Takže toľko odo mňa. Čo sa týka konkrétnych ukážok, že jak napríklad používam Claude na to, aby produkoval pre mňa výstupy, ktoré mi zarábajú peniaze alebo šetria čas. Toto je príklad ďalšieho brutálneho use caseu. Keď sa pozrieš, tak čo s ním práve robím, je to, že povedal som mu, vytváram lead magnet a povedal som mu, že nech vytvorí celú nurture sekvenciu. Čiže nech si pozrie kontext Cowork Bootcampu. Chcel som mu to diktoval cez Whisperflow, takže ten transkript nie je ideálny, ale povedal som, nech na základe lead nurture skillu vytvorí 3 HTML newslettery, ktoré napíše celé. Budú smerovať k tomu, aby si kúpili Cowork Bootcamp. Tieto newslettery napíš tak, aby boli v mojom štýle, na základe mojich, teda môj knowledge base, hej, čo mám akože RAG databázu, blablabla, proste som povedal, že nech to teda napíše, dá mi to, pošle mi to, hej, tak tu sú newslettere, hej, on má skill na vytváranie newsletterov v mojom dizajne, tak toto je prvý newsletter, čo spravil, a toto je druhý newsletter, čo spravil, a toto je tretí newsletter, čo spravil, už aj s teda linkom na prihlásenie do môjho programu Cowork Bootcamp, a teda teraz som povedal, nech ide rovno do MailerLite, nech to tam vyklika. Máš to reconnected, môžeš začať. Čiže on teraz vlastne tento inštrukcie vleze do prehliadaču a ide to vyklikať. Čiže nepotrebujem to robiť ja. Pred chvíľou mi už založil vlastne a napojil landing page na grupu v MailerLite, hej, čiže to si tiež urobil sám. Pustil som ho do MailerLite a robí to tam. Čiže práve ja vám to môžem ukázať, že vlastne prvý task, čo som mu dal, nemal správne v kontexte pomenované tie lekcie, tak som povedal, nech ide na sales page, pozrie si ju a upraví tieto 4 lekcie podľa toho, jak sa naozaj volajú. Čiže on teraz vlastne, keď sa pozrete, tak prišiel sem, akorát si to číta, hej, tieto 4 lekcie. Na základe toho on za chvíľku upraví, čo má všetky názvy, teraz updatenem e-mail 3 a potom idem do MailerLite. Hej, čiže teraz upraví tento newsletter, každú chvíľu by to malo byť a ide sa ďalej. Pozrite na to, je to upravené. Hej, vytiahol si to z tej stránky, sám sa tam pozrel, prepísal si to, vytvoril celé HTML, ako proste je to tam. Teraz ide ďalej. Čiže už v MailerLite v automatizáciách vytvára automatizáciu, hej, akurát ja nič nerobím, hej, pozrite sa. Za chvíľu tam pridá pravdepodobne názov a začne ju buildovať. Pozrite, už ho doplnil a ide na to. Hej. Teraz si vytvorí prvý krok automatizácie. Nejde mu to zrovna najrychlejšie, ale ja môžem zatiaľ robiť niečo úplne iné. A on si to proste porobí. V druhom okne mám otvorený Claude Code a vlastne robíme data warehouse pre milé malé. Takže tam už je to celé zadané. Prvá časť implementácie je spravená. Tak hovorím, poď na SAP projekt 2. Let's go. A ide kodiť toto. Takže toto, čo robíme, celkom heavy na tokeny. Každopádne sú to brutálne veci, hej. To sa mi vytvára nurture sekvencia, hej. Čiže on si vybral správne, že ktorý form, keď sa spraví, tak tam začína a teraz tam vlastne ide vyklikať ďalšie veci, hej. Čiže je to fakt neuveriteľné. No už mám spravený prvý e-mail, teda má tam placeholder, teraz musí správne zadať email subject, názov e-mailu a vytvoriť, nadizajnovať e-mail, hej. Nurture, vítaj, plus tipy, to zatiaľ zvládol, teraz subject. Subject dal takto a ideme ďalej. Teraz potrebuje dať start from scratch a začať to robiť ako HTML newsletter, tak uvidíme, že či to zvládne. Dal to, start from scratch, teraz klikne na toto. To je teraz sranda, lebo musí vložiť ten HTML kód sem do okna, aby sa ten e-mail načítal. Bum, máme to tam, hej. Newsletter je náhodený pekne. Prvá časť automatizácie je spravená. Môže pokračovať. No a pozrieme sa na to. Celú automatizáciu zvládol spraviť. Čiže keď sa teraz vrátim do Google,
tak vidím, že proste automatizácia je nastavená. Možno ja mu to teraz môžem zmeniť, že toto chcem iba na jeden deň, hej, aby tu bola. A toto chcem tiež iba na jeden deň. Je to brutál, proste nemusel som ani pohnúť prstom a mám to hotové. Čiže toto je akože sila toho, čo dokáže dneska Claude. OK, takže videli ste práve, že Claude je naozaj transformačný nástroj. Nebola to teória, nebola to slideshow, nebolo to top 10 AI tools, ale reálny systém, ktorý používam každý deň. Claude je neuveriteľne transformatívny nástroj. Úplne mení to, ako vieme v novej ére práce fungovať. Mení to spôsob čo a ako to vieme urobiť. Stále si to veľa ľudí neuvedomuje. Presne preto som vytvoril Claude Bootcamp. Sú to 4 live workshopy so mnou, kde ti ukážem krok za krokom, ako si celý tento systém postaviť. Context engine, knowledge base, nazdielam ti všetky moje skilly alebo aj kódy, ktoré si vo videu videl a ktoré môžeš začať okamžite používať. Štartujeme 7. apríla. Teraz beží Early Bird cena, takže ak ťa to zaujíma, link je v popise pod videom. Nie je to pre ľudí, ktorí chcú AI skúšať, je to pre ľudí, ktorí chcú AI reálne používať vo svojom biznise na dosahovanie lepších výsledkov. A ak ti toto video pomohlo, daj like, subscribe, lebo takýchto videí bude viac. Čaute.